Tak možno začnem tým, že sa predstavím. S každým jedným z vás som si telefonoval, tak mňa poznáte, tak, ale možno pre ten začiatok moje meno je Roman Hutíra. A okrem iného sa zaoberám, alebo zaoberáme aj futbalom. A naša vízia je dať slovenským futbalistom alebo českým futbalistom určitú obkluku, ako sa dostať do profesionálneho futbalu. A tým, že ja som dlhé roky žil v zahraničí, aj som sa venoval študentom v zahraničí, posielali sme českých, slovenských študentov do zahraničia, tak si myslím, že tá kvalita alebo zahraničie má čo našim deckám stále ponúknuť. A chlapci na Slovensku sú isto aj v Čechách šikovní a takisto sú šikovní chlapci aj v zahraničí, či už v Španielsku, v Anglicku, v Nemecku. A možno len oni majú tú výhodu, že sa niekto narodil v Madride, niekto sa narodil v Londýne a samozrejme má kvalitu na to, aby hral tam. A myslím si, že naši chalani alebo dokonca dievčatá tam budú na kempe, nie sú o nič horšie a stačí im dať len možnosť. To, čo robíme, sú to 4 veci. Prvou je práve tento kemp. Každú sezónu, či už na jeseň alebo na jar, sa snažíme pozvať zahraničnú akadémiu. Tentokrát to budú Španieli. Na jeseň by mohli prísť buď Švajčiari alebo Dáni, alebo dokonca Španieli. Budeme sa to snažiť robiť aj vo viacerých mestách. Začíname s Bratislavou a po anglicky alebo vo futbalovom svete sa to volá klinika, alebo v preklade povedzme, že modelový tréning, väčšinou to trvá 1 alebo 2 dní. A tým, že momentálne končí sezóna, nevedeli sa uvoľniť viac ako na jeden deň. Ich to bude stáť 3 dní. Prvý deň sem cestujú, druhý deň dajú tréning a tretí deň pôjdu domov. Aj to je celkom pre nich veľký záväzok, lebo oni momentálne v akadémii majú 35 ľudí, ktorých akože tam nechali v rámci tréningu a oni prídu sem. A to je tá prvá vec. Druhá vec, robíme letné kempy, väčšina z vás to vie, či už v Anglicku, v Taliansku, v Španielsku, vo Švajčiarsku. Tie pobyty sú buď na 7 dní, na 14 dní, mali sme už aj ľudí alebo klientov, ktorí išli na 3 týždne. Minimálny vek je 9 rokov, maximálny je 17, aj 364 dní. Nemôže to byť už dospelý, lebo dospelý nemôže bývať na ubytovaní s deťmi. Potom robíme dlhodobé pobyty, to je práve táto Palencia Football Academy, kde chlapci chodia aj zo Slovenska, sme tam mali na mesiac, na 3 mesiace, na 6 mesiacov, na 10 mesiacov. A chalani musia mať 15 rokov a viac, myslím, vekové obmedzenie tam nie je, možno 19 rokov. A väčšina z týchto chlapcov navštevuje školu dištančne, tým, že sú buď na športovom gymnáziu na Slovensku, alebo na nejakej škole, kde to riaditeľ povolil. A skúšky si robia buď online, alebo raz za semester prídu domov, vyskúšajú ich a vracajú sa naspäť do tréningového procesu, hrajú tam zápasy, a vidia ich tréneri, či už z Palencie, chodia na turnaji. Španielsko je známe tým, že sa tam robia mládežnícke turnaje vždy na jeseň alebo na jar. No a štvrtou vecou, ktoré robíme po tých dlhodobých pobytov, keď chlapec alebo dievča ukáže adekvátnu kvalitu a je z ich strany, z rodiny, aj od neho alebo od jej záujem, tak ho vieme poslať na skúšku. Teraz sme mali chlapca v Real Santander a mali sme chlapca v Real Oviedo, máme spoluprácu s Atletikom Madrid, máme spoluprácu s nejakými dánskymi klubami. Čiže keď sú tam ambície, tak dá sa ísť aj cestou tou zahraničnou a potom už čisto na individuálnej kvalite toho chlapca, či sa presadí alebo nie. Čo sa týka kempu, rád by som s vami zazdielal obrazovku, čo sa mi veľmi podarí. To bola táto desktop. Nie, dobre. Share. OK, toto je stránka kempu. Všetky informácie, tie základné som vám poslal do mailu. Isto, často sa mi stáva, že maily končia v spame. Možno si pozrite spam. Bol tam celkom deskriptívny mail s 3 prílohami. Prvý bol zoznam, chalani a dievčatá sú rozdelené do skupín podľa veku. Do obeda ide tam mladšia skupina, čo si rovno môžeme asi tu ukázať. Príchod bude zhruba pred tou 8. Veľmi jednoduchá registrácia. Chalani a dievčatá povedia svoje meno, odfajkneme ho si, pôjde sa prezliec, budeme mať k dispozícii šatne a bude nasledovať skupinová rozcvička 8:15, už začne prvý tréning. Každá skupina bude mať identickú tréningovú jednotku, teda 3 tréningové jednotky, ale obťažnosť samozrejme bude pri tých mladších trošku iná ako pri tých starších. Čo sa týka hráčov, prídete z celého Slovenska, prídu chalani z Oravy, z Košíc, z Dunajskej Stredy, z Trnavy, z Bratislavy a bude tam pár reprezentantov alebo chalanov, čo už majú štarty za repre Slovensku.
budú tam chalani, ktoré majú štarty za krajské výbery, kvalita tam bude isto dobrá. A potom, ako ste si všimli v tom maili, som vám poslal takisto rozdelené do skupín aj podľa veku. Chceli sme to mať 12 až 14, ale veľa mamičiek chcelo dať svoje dieťa, že si im to zvládne, fyziognomicky je vyspelý, tak sme to spravili tak, že bude to od 11 do 14 a potom tí niektorí 14-roční, ktorí dosahujú parametre, že zvládnu hrať aj s tými staršími, pôjdu do tej staršej skupiny. Ale to sme prediskutovali s každým z vás a s tým, že aj v týchto skupinách bude ešte spravená dve mikroskupiny, 11-12 roční budú trénovať spolu, 12-14 roční budú trénovať spolu. 3 tréningové jednotky, prvá bude individuálna technika s luchtou a bude polhodinová prestávka a tá polhodinová prestávka sa môže zdať, že bude dlhá, ale chalani budú tam mať občerstvenie, budú si potrebovať oddychnúť a tréneri sa im budú takisto snažiť dovysvetliť, prečo sa robili konkrétne cvičenia a čo bude nasledovať v tom ďalšom bloku. Druhá skupina, druhá tréningová jednotka bude skupinová technika, skupinové cvičenia s loptou a tretí tréning alebo session bude modelový zápas. Potom si spravíme nejaké jednoduché vyhodnotenie. Máme pre vás pripravené jedno malé prekvapenie. Bude tam v tých prestávkach DJ, ktorý nám pekne zahrá. Pre rodičov bude k dispozícii bufet. Myslím, pán bufetár slúbil, že nám spraví záhoracký guláš. Sú tam teplé jedlá ako cigánska pečenka, celý sortiment, proste, ktorý má v takom bufete byť. Tak ako sme si slúbili, každý hráč dostane malé občerstvenie, čo znamená v prvej prestávke nejaké ovoci a nápoje, lebo prídu aj tak naraňajkovaní, v druhej nejaká bageta, nejaké sladké a zase nápoje, tak aby zvládli tú intenzitu. V tých prílohách, čo by som chcel, alebo čo by sme chceli, tréneri, čo by chceli, aby si chalani priniesli a dievčatá. To sú kopačky, zápas bude na trávnatom ihrisku alebo tréning. V prípade, že by bol nejaký brutálny lejak 2 dní predtým, že by sa nedalo hrať na hlavnom ihrisku, čo je samozrejme na rozhodnutí ľudí, ktorí majú na starosti ihrisko, hneď vedľa 50 metrov je postavené úplne z brusu nové ihrisko, umelé, ale predpokladám, teda dúfam, a počasie má byť už super od nedele cez 25 stupňov, že budeme na veľkom ihrisku v Záhorskej Bystrici. A potom druhá skupina, rozlúčime sa teda s tou prvou skupinou a poprosil by som vás, keby ste teda druhá skupina prišli zase presne, alebo viete prísť skôr, pozrieť sa, jak tam budeme končiť s tou prvou skupinou a absolvujete totožný tréning. Obidve skupiny sú vypredané, v tej prvej mladšej skupine bude myslím 40 detí, v tej druhej 30. Prídu traja Španieli príde ich riaditeľ, príde ich technický riaditeľ a príde ich hlavný coach, Jorge Gonzalo, ktorý trénoval mládež alebo tých najlepších atletov v Atletiku Madrid 8 rokov a jeho tréningy sú, on vie, čo s deckami má robiť, prečo to robí, kvalita na jeho strane je jednoznačná. Chceli by sme, aby si chalani a dievčatá teda priniesli kopačky, chrániče, štucne, trenírky a možno jeden dres, predpokladám, že jeden dres bude stačiť. Možno ak by pršalo, tak alebo ak by bola zima, to je na vašom uvážení nejakú mikinu alebo nepremokavý šušťák. Keby poprchalo, samozrejme aktivitu absolvujeme. Keby pršalo nejak veľmi, tak počkáme. Keby bol úplný slejvák, tak samozrejme to pravdepodobne zrušíme a skúsime sa potom dohodnúť na nejakom náhradnom termíne. Ale v nedeľu všetci pôjdeme samozrejme do kostola a pomodlíme sa, aby tá streda vyšla v rámci počasia na jednotku. Je zabezpečené ihrisko, je zabezpečený bufet, je zabezpečený program, už stačí len prísť na čas a chcel by som ešte v tých prílohách, ktoré som vám posielal, bolo jedno splnomocnenie alebo informovaný súhlas. A tam je to administratívna vec, je tam skôr aj vyhlásenie, že v rámci GDPR, že môžeme spracovať vaše údaje. Budeme tam mať aj kameramana, budeme tam mať aj fotografa. Nechceme robiť s deckami žiadne konkrétne rozhovory, nič také, ale v rámci toho, že budú na záberoch v pozadí, ako hrajú futbal, tak aby sme to aj legislatívne mali ošetrené, teda ak s tým súhlasíte. A je tam jedna kolónka ohľadom zdravotného stavu, že syn alebo dievča je schopné v ten deň absolvovať camp, že nemá príznaky, ktoré sú tam vypísané, aby sme boli aj my krytí. Ale predpokladám, že všetko dopadne absolútne normálne.
alebo bežne, aj keď budú nejaké zranenia, tak no snad nebudú. A možno ak by si tí, čo potrebujú nejaké tejpy, nejaké obvezy alebo nejaké také leukoplasty, čo potrebujú, proste také bežné veci, aby mali so sebou. Ešte sa budem snažiť vybaviť, aby sme tam mali aj zdravotný dohľad celý deň. Keby sa niečo stalo, tak aby tam boli po ruke. Záhorská Bystrica je hneď vedľa úplne novej nemocnice Bory v dojazdovej vzdialenosti asi 5 minút. Čiže myslím si, že dúfam, že nič také nebudeme potrebovať. Teraz, čo sa týka samotného kempu, adresa pre vás, ktorí sú mimo Bratislavy, do Záhorskej Bystrici sa viete dostať krásne po diaľnici. Keď pôjdete do Bratislavy, nikde neodbočíte, prídete až ako keby ste išli na Brno. Prvý zjazd, keď pôjdete s navigáciou, tak vás to dá do Záhorskej Bystrici, kde je kruhový objazd a buď na ňom pôjdete doprava a privedie vás to až priamo k ihrisku, alebo prejdete jednu ulicu ďalej a dá sa touto Tatranskou, zase prídete k ihrisku. A tým, že prídete povedzme na tú prvú skupinu 40 ľudí, možno ďalších 10 ľudí bude, plus s autami bude to 50 aut. Čo sa týka parkovania, tak to vyzerá nejak to ihrisko. To ihrisko je vo veľmi dobrom stave, naozaj sa o ňom starajú. A plus teraz, ako máme tu na vzadu, toto je ešte stará fotka, postavené nové umelé, čiže veľa sa trénuje na umelej tráve a to ihrisko si chránia alebo šanujú. A tu narovno pred ihriskom sú 4 parkovacie miesta, čo je fakt, že maličko. Donútra sa nebude dať ísť kvôli bezpečnosti, bude tam veľa ľudí a nech sa to nerozjazdí, ale tu na, ako keby tu je ďalších 25 parkovacích miest, ktoré sú väčšinou prázdne a na konci tejto ulici takisto tu pri týchto bytovkách dá sa tam parkovať a toto je pohľad, keď sme prišli z ihriska. Po tejto ľavej strane väčšinou toto je cez deň, ale cez víkendy tu nikto neparkuje, dá sa parkovať tam. A ešte taká malá drobnosť, tu na z druhej strany toho ihriska. Toto sú ešte staré fotky, ale máme takého agilného starostu v obci. Tu je postavený úplne nový pump track, kde môžu decká jazdiť na kolobežkách a na bicykloch. Čiže keď možno dojdete niekto s rodinami do Bratislavy, že nemáte to druhé kde dať a bude sa nudiť a robí nejakú takúto aktivitu, tak tu sa dá celkom dobre zabaviť. Čiže parkovanie po týchto stranách. Na tejto trávnatej ploche ešte so starostom sme to neriešili, že by sa dalo parkovať, ale podľa mňa to bude zbytočné, lebo sa pomestíme a to sú pešie vzdialenosti tu na okolo ihriska 1 minútu, 2 minúty. To je, čo sa týka asi týchto základných vecí. Má niekto nejakú, teda celý program je tu, adresa je tu. Ak by ste priniesli to splnomocnenie, že dieťa je schopné absolvovať v deň kempu, prosím, neposielajte mi to do mailu, lebo je vás už relatívne veľa, to by bol myšunk. Keď mi to každý prinesie podpísané, ja vytlačím nejaké prázdne kopie, kto si to zabudne, tak bude to môcť podpísať na mieste. Ešte raz bude tam bufet, budú tam šatne na prezlečenie, absolvujeme spolu fajn program. Keď má niekto nejaké konkrétne otázky, tak som k dispozícii, čo sa týka tých organizačných vecí. Dobre. Veľa z vás, alebo niektoré mená, ktoré sú tu, poznám aj osobne, boli s nami v zahraničí, napríklad vo Švajčiarsku, v Taliansku, v Anglicku. Možno niektorí z vás po tejto skúsenosti sa rozhodnete pre niečo také. A celé to robíme s cieľom dať ochutnať našim chlapcom a dievčatám iný tréning, inú mentalitu, inú rýchlosť, iné cvičenia. Môže to byť inšpiratívne a možno im to dá nejaké rozhodnutie do budúcna alebo niečo. OK, z mojej strany to je všetko a teraz by sme tu mohli mať Jesusa, Palencia Football Academy. Jesus nerozpráva po slovensky. Jesus, hola. Hello, hi, can you hear me? Yes, quite well. How are you? Hi, good, how are you? I'm perfect. I was just explaining all the organizational matter, like how we start, where to park, what to eat. And Mhm. I invited also you to explain to us a little bit more about Valencia. And I would like if you can speak more about the program, about the 3 sessions, what it will be focused on and stuff. So maybe first question, if you can introduce yourself a little bit and Valencia Football Academy. Of course, and I'm guessing you'll be translating back and forth, right?
Yeah. Okay. Well, my name is, thank you everybody for joining us. My name is Jesus Revilla, and I'm the director of Valencia Football Academy. A moje meno je Jesus Revilla a som riaditeľom Valencia Football Academy. This is a program that, or the business academy that my dad started about 24 years ago now. And then I'm proudly the next generation of talent of football here in Valencia. Aha, a jeho otec založil akadémiu 24 rokov nazad a Jesus študoval v Amerike, v Argentíne, on bol brankár a prevzal ako keby žezlo a posúva akadémiu ďalej. Valencia Football Academy essentially it's a platform for players to further develop their careers here in Spain, learn the Spanish methodology, and then promote them within the Spanish system or other leagues in other countries. Aha, a Palencia je ako vníma, je to platforma pre rozvoj hráčov, aby si zvykli, alebo pocítili, alebo sa naučili hrať španielským štýlom futbalu. Our very own methodology has been developed throughout the years, and lately it has a special component, which is the Atletico Madrid DNA, right? Aha, a ich metodológia sa samozrejme vyvíjala, ale v posledných rokoch, tým ako prišiel Jorge, tak má v sebe zabudovanú ako keby DNA Atletica Madrid. Right. Jorge Gonzalo, he's our head coach for the last 2 years, and he was coaching the Atletico Madrid youth team the last 10 years before that. Aha, Jorge je s nimi posledné 3 roky a bol kaučom 9-10 rokov v Atletico Madrid. He coached players like Alejandro Garnacho, Marcos Denia. They're top-level players who are now playing for Manchester United, Getafe, or other clubs here in Europe. That I mean, he was working with them when they were younger, so he's very familiar for the methodology and the way you have to coach a new player, a younger player, to make sure he gets all the motivation and all the stimulus to really improve and explore his level. Napríklad trénovával Alejandra Garnacha, ktorý je teraz superhviezda v Manchester United a má skúsenosti práve s rozvojom mladých futbalistov. Netrénovalo, keď mal 18, trénovalo, keď bol 14, 15, 16 ročný a má skúsenosti s prístupom a k rozvoju alebo práci s mladými futbalistami. And I mean, like we always say, on every football player, we need 4 basic pillars. And the 4 basic pillars are the tactics, the technique, the physique, and the emotional, right? And we work with all 4 for any player. Aha, you're not making it easy for me, Jesus. A oni vnímajú rozvoj v štyroch stránkach. To je taktika, technika, fyzička a mentalita. And emotional. Right? Alebo emócie. For any player that we receive in the academy, we work in those 4 pillars to make sure he is a well-rounded player for whenever we send him to professional clubs, he's already ready for all 4 aspects. A s každým chlapcom individuálne pracujú na týchto 4 aspektoch, ako keby vnímajú, že to je 365 stupňov futbalovej abecedy a pripravujú ich na poloprofesionálny, profesionálny futbal v Španielsku alebo kdekoľvek chalani skončia. And throughout the year, we work on all 4 aspects to make sure the player is completely formed in all 4. A počas roka pracujú na všetkých 4 aspektoch. A training session, just a normal training session that we do here in Valencia, and that we're going to do there in Slovakia, it usually consists in 3 parts. Normálny denný session, alebo to, čo budú robiť u nás, to robia aj ako bežne v Španielsku. The 3 aspects consist of the micro aspect, the meso aspect, and the macro aspect. I'm sure that's hard to translate. Aha, a tie 3 aspekty budú mikroaspekt hry. Second one was? So we go from small to big. So small, medium, and big, right? Those are the aspects that we have. So for easier to translate, the small aspect is how a player receives the ball, what touches does he take, does he profile his body, are his shoulders right, his head right. Those are the small aspects, the micro. Tak, ako som aj ja hovoril, na začiatku bude individuálna technika, skupinová technika a potom futbalový zápas. A bude to kopírovať tak, ako oni robia celý týždeň, že to nasleduje od mikroaspektu, tak jak hráč má prvý dotyk, ako sa postaví k prihrávke,
ako sa stavia do voľného miesta. So the activation and the first part of the practice is focused on just individually the player, how he's doing everything. Tá prvá session bude čisto venovaná individuálnemu ako keby hráčovi v hre. The meso aspect or the median aspect is when we implement the very first thing that we worked on the first part of the session, to implement it with other players, with a pattern of passes, with some specific goal that we want to adjust, and not competition yet. That's the third part. That's when we fully let a bigger size field with all the players involved to make sure that they put together what we worked on the first part and the second part. V druhej časti sa budú venovať teda skupinovému aspektu hry, prihrávkam. To, čo sa venovali v prvej individuálne, to sa budú snažiť potom skupinovo robiť. A v tretej session bude modelová hra, kde by chalani mali využiť všetko to, čo sa naučili v prvej a v druhej časti. And that's essentially what we're going to work over there in Slovakia. We're going to focus on the last third of the field, on the finishing section of the field. And we're going to work on all these three aspects in these three parts of the session over there. A na Slovensku sa budú sústrediť na finálnu tretinu ihriska, keď máme obranu, stred a útok, tak na tú útočnú časť. And that's essentially a normal day in the academy. We develop those three parts of any training session to make sure that we specifically focus on the player, and then we move on to bigger things. At the end of the day, football is a team sport, right? So we have to focus first on the player and then on the team. Takže to je úplne ako prirodzené pre nich. Na začiatku futbal je síce skupinová hra, ale takisto je tam element individuality. Tým začínajú, ale končí to pri celom ústve. Right. This is the normal session. Throughout the year, we do very different things. We go for competitions. We go to Video Cup. We face Atletico Madrid, all these top-level teams. When we're ready with those players to, face the high-level competition games or tournaments. A počas roka oni hrajú veľmi veľa priateľských zápasov a tým, že majú dobré kontakty aj s Atletikou, chodia dosť často hrávať aj na Atletico, na Racing de Santander. V Španielsku sú veľmi populárne tie mládežnícke turnaje. Teraz boli napríklad v Oviede, tam bolo cez 150 tímov. Chalani tam majú šancu zažiariť pred trénermi z iných tímov, vedia sa porovnať v rámci svojej kategórie. And that's essentially what we do. Whenever we have a player ready, we set up these showcases, clinics. We ask for scouts to come watch that player. And that player is well received upon the eyes of them. Then they start the process of communicating and anything that they need for players to go over there, practice with them, or any of the sort. Veľakrát robia aj to, že oni natáčajú dronom alebo kamerou, ktorá je teda v hľadisku, zápasy a postupne ako chlapec je u nich, natáčajú ho, urobia mu na konci nejaké showcase video, ktoré môže on použiť ďalej, keď ide na tryout do nejakého klubu. Alebo pracujú práve na tých častiach mladého chlapca, ktorý šiel. Na 3 mesiace rodina mala ambíciu hrať profesionálny futbal, ale Jorge mu vysvetlil, OK, ofenzívne super, defenzívne mal tam medzery a pracovali čisto na tých konkrétnych veciach, ktorí mali pracovať, alebo v ktorých on mal nejaké resty. And the last thing that I can add is that we also use technology, right? We record all of our games. We use AI technology to analyze what kind of passes the players have been made, how many runs have been made, all the small things and all the statistics that I don't want to bore you with. We also use them to really analyze what the eye misses sometimes during the game. A používajú aj technologické veci, chalani majú na sebe všelijaké trackery a sledujú množstvo odbojaných kilometrov, koľko nahrávok mal, koľko zrýchlení. Proste to, čo si predstavujete od profesionálneho futbalu, že merajú, tak to s tým pracujú aj v Palencii. And that's what we do. We're really excited to go over there to meet you all guys and to work with all the players that we have over there. Okay, We're very happy with the Slovak players that we currently have here in Valencia. We're really excited to see what's more over there. Teším sa na to, že že príde a je spokojný s tým, čo videl u chalanov zo Slovenska. I think we had 7 players, I think so 6 or 7 from last September. A to, čo povedali, že s ich kvalitou je spokojný.
So you're talking in Slovak. I don't understand Slovak. Now I was talking to everyone that we have had 6 or 7 players from Slovakia, and Uh-huh. overall you've been satisfied with their level of quality Very, and very, technical very, ability. very satisfied. I don't want to say the names, maybe, but all of them have worked very, very hard, and I know that they are very happy, and they've come to Valencia. They went back to Slovakia much, much better off with a different perspective of training and methodology that they don't have over there. A je presvedčený o tom, že sa vrátil na Slovensko vylepšený alebo so skillsetom, ktorý predtým nemali. Hej, vo At the end výkone. of the day, we're working with professional tools, right? With professional coaches, with our licensed coaches. We record all the games. We watch it before and after the game. We use all the same tools that a first division club uses for their own players, and that's in regular clubs, the amateur club that you may have in your region or even here in Spain, that they don't have those tools. We do, and we give that to the player. He realizes many, many, many aspects about his work, about his game and his play that he's not aware of. Once he's aware of, he can improve them. OK, no a tak, jak som aj predtým hovoril, pracujú s technikou, s ktorou sa pracuje v prvoligových tímoch a chalani toto majú k dispozícii. OK, možno má niekto nejakú otázku ohľadom buď kempu alebo na Jesusa. Možno niekto tu hovorí po španielsky. Jesus, I just asked if anyone has a question and maybe if someone speaks Spanish, so maybe he can practice Spanish with you. Habla That'll be ideal. español. Habla español, Jesús. Dobre, dobre, un poquito. Un poquito, dobre. Áno. Dobre. I think so there are no questions and everything was answered. We wanted to keep it brief, but to the point. Ak ešte máte niekto nejakú otázku, kľudne mi napíšte buď do mailu, teda do mailu, asi to je jediná možnosť odpovede. A uvidíme sa teda v stredu 1.5. v Bratislave. Všetko máte v maili napísané, kto má kedy prísť, keby tam boli nejaké nezrovnalosti, že syn chce byť preradený do inej skupiny, alebo sme ho tam zabudli, alebo niečo, tak vieme ho poprehadzovať. Mladší začínajú o 8, starší o 1 a bude to super, musí už len počasie výjsť, ostatné je pripravené na 100%. Okay, Jesus, that's it. Everyone is happy, no questions, and hopefully now it's all up to you. You cannot get sick or Jorge, and you have to fly over. No, we don't get sick. We're as strong and healthy as ever. So we're very, very excited to go over there. Excellent. Thank you for attending, Jesus. A ďakujem veľmi pekne teda všetko, čo ste sa zúčastnili. Spraví sa z toho záznam, ešte sa to dá na YouTube pre tých, ktorí tu neboli. A vidíme sa so všetkými 1.5. v Bratislave.